FK Pohronie nastúpilo na svoj posledný domáci zápas tejto sezóne stredu 1. júna. Domáci v Dolnej Ždane nastúpili v zostave Holec, Nosko, Sekereš, Prikryl, Pelegrini, Frimel, Garaj, Hudák, Paraj, Poliaček a Matuškovič. Do hry neskôr zasiahli ešte Bališ, Blaho a Páleník. V úvode prvého polčasu boli domáci aktívnejší. Lukáš Garaj sa uvoľnil po pravej strane a jeho prihrávku zablokoval obranca hostí. Lopta sa vrátila ku Garajovi, ale jeho následnú strelu kryl brankár hostí. Šancu mali aj hostia, keď rýchlo nohy Gaňon prihrával do 16, ale Kuhajdík bránu prestrelil. Neskôr po rýchlom protiútoku Matuškovič síce získal loptu, ale jeho následná strela šla vedľa. Potom sa po uvoľnení dostal do šance Lukáš Garaj, ale brankár hostí bol na mieste. V 43. minúte stratili domáci loptu a po centri Makelu mohol skórovať Gaňon, ale jeho strela šla vedľa. Na začiatku druhého polčasu mal veľkú šancu Marek Frimel po tom, čo ho uvoľnil Hudák. Pri lopte však bol skôr brankár hostí. Neskôr Daniel Hudák vyslal dopredu aj Pellegriniho, ten však trafil len bočnú sieť. V 76. minúte sa do šance dostal hráč hostí Marko Milunovič, potom ho domáci brankár Dominik Holec zastavil nedovolene. Rozhodca nariadil penaltu. Zdalo sa, že táto chvíľa rozhodne o celom zápase, domáci brankár však penaltu zneškodnil. O všetkom sa rozhodlo v 86. minúte, keď po prihrávke Prikryla namieril presne Miroslav Poliaček. Pohronie Bardejov 1-0. Tak prvom rade musím povedať, že to bol náš najslabší vstup do zápasu za celú sezónu, kde sme 15 minút neboli na ihrisku. To bola tá príprava na to, aby sme tento zápas zvládli. Vstúpili sme veľmi zle do zápasu. 15 minút boli domáci aktívni. My sme tú hru postupne vyrovnávali. Myslím, že sme sa trošku viac snažili hrať ešte kolmejšie smerom dopredu, čo je naša hra cez tie naše kredené priestory. Tie sme si nejak veľa tých šancí nevypracovali, ale myslím si, že mali sme tam túto šancu Gaňonom, ktorý jednoznačne, ak to trafí, tak to musí byť z toho gól. V druhom počase sme znova sa snažili hrať aktívne, ofenzívne. Myslím si, že znova tam mal Kuchadík túto šancu, boli tam znova nejaké šance. Jednoznačne pokutový kop, ktorý sme nepremenili. A potom to už bolo len jednoducho o šťastí a to šťastie sa priklonilo k domácim. Zodpovedne sme sa pripravovali na toto kvalitné mužstvo, ktoré má svoju kvalitu hlavne smerom dopredu, ofenzívne. Hrajú v krajoch, sú strašne silní v krídelných priestoroch. Myslím si, že sa nám to aj celkom darilo. Zlomovým momentom bola nepremenená penalta a vynikajúci zákrok nášho brankára Dominika Holeca. Ja môžem za svoje mužstvo povedať, že stiahlo na dno síl. Musíme potrénovať dobre v prechodnom období, teraz v letnej prestávke po sezóne, lebo na ten náročný spôsob, akým by sme sa chceli uberať, akým by sme chceli hrať, momentálne natrénované nemáme. To ste sami cítili, že to mužstvo chýbala mu šťava a preto sa aj hostia dostávali do tých svojich príležitostí. Ale musím aj ja vyzdvihnúť výkon svojho mužstva, že napriek tomu, že ten výkon nebol optimálny a nebol som spokojný s výkonom viacerých hráčov, čo sa týka smerom dopredu, hlavne ofenzívy, musím im poďakovať za to srdiečko, vôľu, bojovnosť a nasadenie a za to, že chceli ísť za gólom a v konečnom dôsledku sa nám podarilo strieť krásny gól po peknej spätnej prihrávke Paťa Prikryla, kde sa výborne presadil a trafil krásnou strelou Mirko Poliaček. Zmenili sme rozostavenie, trošku štýl, chceme hrať viac ofenzívnejšie, čo sa nám darilo hlavne v tých predchádzajúcich dvoch zápasoch, či už to bol prvý polčas doma s Liptovským Mikulášom, kde sme ich aj zaskočili vysokým napadaním, pressingom, trojicou hráčov v tých blokoch.
To isté v Prešove, kde boli trošku pod tlakom a chalani hrali veľmi dobre. Tam sme si obrovské množstvo šancí vypracovali z protiútokov, kde sme boli veľmi nepríjemní a kľudne sme mohli my tam zvíťaziť. Dneska nám to vravím smerom dopredu nešlo, lebo super bol asi aj dobre pripravený. Samozrejme, nám to neotváral a ako som tu spomenul, nemali sme toľko šťavy, toľko sily.